Čo vám o tému tieto influencerky nepovedia? Primárne na čo nás tému láka je, že môžeme nakupovať ako miliardári. Z bezpečnostných dôvodov si nebudem stiahovať ich aplikáciu, ale išla som na ich web a teda necítila som sa ako miliardárka, ale prvé čo mi napadlo bolo, že nie sme tak bohatí, aby sme nakupovali lacné veci. Pri tému sa totižto v mnohých prípadoch nebavíme o cene v eurách, ale v centoch. Majú naozaj široké portfólio produktov od oblečenia až po elektroniku. No a takmer hocičo bežné, čo som sa pokúšala vyhľadať, jedna z prvých možností vyskočí aj tému. A hlavne, ak tam pridáte slovíčko cheap, alebo teda, že lacné. Ako to môže byť takéto lacné, keď ešte aj doprava a vrátenie produktov je úplne zadarmo? Niečo to smrdí. Peňazí asi majú dosť, keďže si už druhýkrát zaplatili reklamu na Super Bowl za niekoľko desiatok miliónov dolárov. Aj keď ťažko uveriť, že niekto s takým budžetom vypustí do sveta takúto reklamu. A to aj napriek tomu, že za každý balíček v priemere strácajú $30, čo je dokopy strata medzi 0,5 miliardou a miliardou